Vitajte pri počasí. Povodne sa v posledných dňoch skloňujú vo všetkých pádoch, a to nie len u nás, ale aj v okolitých krajinách strednej Európy. Voda už nepácha škody len na majetkoch, ale nezastavuje sa ani pred ľudským životom. Nuž, podceňovať prírodu sa naozaj nevyplatí a opäť sa potvrdzuje, že voda je dobrý sluha, ale zlý pán. A tak nám nič iné nezostáva, ako pozorne počúvať predpovede počasia a pri najmenšom podozrení rýchlo opustiť ohrozené oblasti. Situácia v počasí je momentálne taká, že oblačnosť tlakovej níže nad Balkánom sa už značne popretrhala, ale stále sa z nej môžu spustiť lokálne búrkové prívalové zrážky. Ich riziko vzrastá so zvyšujúcou sa dennou teplotou, ktorá sa bude zajtra pohybovať v intervale na západe od 20 do 25, na východe až do 30 stupňov. V noci budú spočiatku doznievať prehánky alebo búrky, ale postupne sa na väčšine územia vyjasní a teplota poklesne na 17 až 11 stupňov. Predpoveď počasia na zajtra je veľmi podobná tej dnešnej, ale na západe by malo byť pri prevládajúcom polooblačnom počasí trošku teplejšie. Teplota tu vystúpi na 23 až 26 stupňov. Inak bude prevažne polooblačné až oblačné počasie a najmä popoludní nebudú chýbať miestami prehánky alebo búrky. Slnko sem tam spoza oblakov vykukne aj na strednom Slovensku, ale nedajte sa oklamať a buďte pripravení aj na prehánky či búrky. Teplota sa bude pohybovať od 24 do 27 stupňov. Do tretice aj na východe bude polooblačno až oblačno, na viacerých miestach s prehánkami a búrkami a s teplotami od 22 do 27 stupňov. Každopádne búrky môžu byť aj zajtra ojedinele sprevádzané prívalovými zrážkami, tak si dávajte na seba pozor. Hory oblačnosť priťahujú, takže tam bude prevládať oblačné počasie. Popoludní tam budú opäť početné prehánky a búrky, takže pobedňajšie túry si radšej neplánujte. Vo výške 1500 metrov sa oteplí na 17 stupňov. Podobne bude na horách aj pozajtra. Nemení sa ani biopredpoveď, aj zajtra to bude trojka, čo je mierna záťaž. V nasledujúcich dňoch bude vždy z rána prevažne malá. Neskôr zväčšená oblačnosť, popoludní až zamračené, naďalej s prehánkami a ojedinele aj s búrkami. Až posledný júnový deň má byť pekný, slnečný a sprchne už len výnimočne. Dovtedy sa pomaly postupne oteplí na 27 až 30 stupňov. No, zdá sa, že je tu predsa len nádej, aby sa prázdniny začali typickým letným počasím. Na dnes je to všetko. Dovidenia.